po 2 rokoch opäť v Maríne. Jazera Lac d'Uder. Cesta v pohode, akurát mi celý čas pršalo, tak to bolo pomalšie. Ale napriek tomu mám stále čas, otvárajú až o 9 rybarský dom, takže ešte mám hodinku, spravím si raňajky, možno zavriem oko na chvíľu. Celkom je chladno, som prekvapený, nejakých iba 13 stupňov, 14. Takže celkom také už jesenné počasíčko. Pozerám aj na vodu, dobre fučí vetrík, ale severný, ktorý je pre mňa trošku opačný, ale nevadí, hlavne sa to hýbe, ochladilo sa. Aj tu boli posledné 2 týždne horúčavy, 36 stupňov, takže rovnaké alebo podobné ako u nás, takže aj tu prišla trošku zmena, ako aj u nás, takže uvidíme, či to pôjde s rybami. Keďže čo som sledoval, absolútne sa nechytali ryby. Posledné, fakt, vlastne celé leto, júl, august, ja som zachytil 3 ryby chytené, 3 kapre. Extrémne boli aktívne sumce, klasika v horúcej vode, prehriatej vode, tým sa darí, ale kapre, no, to bolo veľmi slabúčke. Voda je, no, myslím, že na toto obdobie tak štandardne, čiže ešte stále dosť. Stále je veľa, ale už sa chytajú miesta, ktoré sa štandardne chytajú, už ktoré sa otvárajú, na ktoré sa čaká, kedy padne voda a môže sa otvárať na konci leta. Čo sa mi minulý rok mimochodom nepodarilo, keďže miesto, ktoré už malo byť odhalené, voda mala byť padnutá, tak bolo stále pod vodou aj na začiatku septembra. Keďže aj tu pršalo, veľké prívalové dažde mali, takže neštandardne mali strašne vysokú vodu. Na týchto flekoch momentálne nikto nesedí. Tu hneď z Maríny, čo sú najbližšie. Takto nejako to vyzerá. Toto je vlastne aj prvé miesto. Myslím, že to je číslo 30 alebo niečo také. Áno, je to tam aj na lavičke. Opravdu neviem, či je ešte otvorené, ale asi áno, asi ešte momentálne je tu dosť vody. Áno, ešte tu aj je pozostatok nejakého bývaku. Čiže nedávno tu ešte niekto bol, ale už teraz nie. No. Rovnako aj vedľa je miesto, tam 29, za ňou 28 a všetky sú prázdne, čo som prekvapený. Ako som spomenul, ja budem chytať na druhej strane, čiže presne na opačnej, čiže ani v prístave v tomto sa nebudem vykladať, idem do druhého prístavu. Mám rezervované 2 miesta, 2 týždne, čo sa mi konečne podarilo, keďže za každým sa mi podarilo maximálne týždeň na nejakom solidnom mieste. Áno, ono by sa dalo aj 2 týždne za sebou, ale človek chce nejaké také rozumnejšie miesto chytať. Nechce chytať nejakú úplnú žumpu, len aby tu bol. Takže teraz sa mi to tak nejak splnilo. Termín mohol byť lepší, nepoviem, že nie. Mohlo to byť ešte aspoň o mesiac neskôr, ale to už si nenavyberáme. Bohužiaľ, kapra pribúda aj tu. Nielen u nás, v celej Európe, takže záujem o brehy je aj v Európe, nielen na Slovensku. Prvé miesto poznám, bol som na ňom 2-krát. Dokonca tam niekoľko kaprov chytil, takže tam už viem, čo čakať. Druhé miesto nie, druhé miesto je vzdialené asi 2,5 km po vode, ale je to tiež na tej strane, ktorej ja si myslím, že by mohla byť, alebo je lepšia. Je tam menej tých miest, je to menej prechytávané. Aj tie prevládajúce vetry sa tlačia tam, aj keď momentálne ten severák tlačí sem, ale tu je skôr to južné prúdenie, takže uvidíme. To miesto je špecifické, že je otvorené veľmi krátko počas roka. Preto je aj také možno menej známe. Ono je otvorené iba 2 mesiace. Lebo je tu vlastne niekoľko typov miest. Sú miesta, ktoré sú otvorené iba na jar. Po čase, ako začne padať voda, tak tam už vzniknú veľké pličiny, až proste úplná súš, takže v lete sa zatvárajú tie miesta a naopak na konci leta sa začínajú otvárať miesta, ktoré sú zatopené, ktoré dovtedy boli zatopené. Hej. Čiže tie sú vlastne, že keď bola voda vyhnaná do lesov, tak boli nepoužiteľné a až keď voda padne pod les, tak sú to miesta vlastne iba pod lesom.
ktoré mi bolo minulý rok vlastne zrušené. No a toto je niečo medzi tým, že na jar sa tam nedá chytať, lebo je zaplavené. Potom sa chytá iba august-september a následne už sa zatvára, lebo už tam zase potom je málo vody. Čiže vravím, je tu iba pár týždňov v roku, takže možno aj preto je takto menej známe, takže uvidíme. Vody by tam malo byť dosť, tak snáď, no. Uvidíme ešte, ako vystrelí počasie. Tento týždeň by mal byť takýto premenlivý, aj má trošku fúknúť, aj možno nejaká prehánka. Nemajú byť už horúčaví, má byť okolo tých 23-20. Noci už celkom chladné, takže uvidíme. Čo to spraví tento rok. Každopádne sa teším, to nemusím o tom hovoriť. Celý rok sa na to človek pripravuje, chystá, teší. Takže aj keď tá ryba by nebola, tak myslím si, že sedieť na tomto brehu jazera je zážitok aj bez toho. Tentokrát budem sám. Aj tie miesta sú vlastne solo miesta, kde fakt nikto nikde sa k vám ani nedostane, takže tam kilometre nikto nie je tam ani miesto. Čiže aj kopu vody pre seba, aj kopu brehu. Naozaj pekné miesto. Stále dosť vody. Väčšinou síce býva až tu, kde stojím, respektíve až úplne, takmer po lavičku býva voda. Teraz už je trošku dole, ale stále akože vody dosť. Tu by som sa nebal chytať stále na týchto flekoch. Ale je chladno. Vybehol som len tak v tričku, rovno z auta, ale to na tom vetríku a práve nejakých 13 stupňov mi ukazovalo auto, takže je to dosť chladné ráno. Takže nič, idem sa schovať naspäť do auta. Ešte skôr si asi pôjdem pozrieť to miesto, to druhé, ktoré nepoznám, lebo tam teoreticky je možnosť prísť autom bližšie, ale neviem nakoľko. Viem, že tam sú nejaké cesty, nejaké sú zavreté, nebol som tam nikdy v tých miestach, takže chcem sa tam ísť pozrieť, či má význam sa tam presúvať aj s autom potom, alebo nechám auto tam v prístave, len sa preplavím rovno z toho prvého miesta na druhé a nebudem auto ani riešiť. Takže poďme sa tam pozrieť. Možno tam ešte nejakých chlapíkov zastihnem, rybárov. Skúsim vyspovedať, aj keď minulý týždeň tam bol jeden, s ktorým som bol maličko v kontakte a absolútne nič. Myslím, že spomenul nejaké liene a nejaké sumce. Čo je všade, čo sa všade chytá momentálne v tom lete. Každý čaká na tú zmenu jesennú, že nejaký ten zlom príde. Možno na toto kapra zareaguje. Tak, ideme na to.
dnes mám už predposledný deň lovu tejto dvojtýždňovej výpravy, takže je čas trošku bilancovať. Výpravu by som rozdelil na také dve časti. Prvý týždeň som lovil na jednom mieste, druhý na druhom. Prvé miesto poznám, bol som už tretíkrát, na toto miesto mám šťastie pri rezervácii, takže tam už som vedel, čo ma očakáva, do čo idem, a aké miesta chytať, aké hĺbky, takže tu som išiel na istotu. Aj keď mi predikovali pri predaji povolenky v rybárskom dome good meteo, nakoniec na obidva týždne, nakoniec to tak nebolo. Ten prvý týždeň, aj keď mal byť naozaj premenlivejší, mohlo tam aj nejaké prehánky byť fúknuť, tak nakoniec to nebolo. Prvých 5 dní bolo úplne slnečno, bez vetrie, 26 stupňov, takže tam som nejaké zábery od kapra ani moc neočakával. Ja som si tak nastavil hlavu, že proste takto je, tieto prvé dni asi záber nebude a že teda skôr sa budem sústreďovať a dúfať, že vyjde počasie alebo predpovedie počasie na ten druhý týždeň. Takže na tomto mieste, a aj keď som chytal, ako som spomínal, na tomto mieste som už ryby nejaké chytil, takže som chytal známe miesta, ktoré mi už ryby dali. Tieto dve miesta som si držal, s dvoma prútmi som sa viacej experimentoval, jeden prút som každé 2 noci menil, každé 2 noci som dával nové miesta. Takto beriem, že tá prvá noc nemusí ukázať, ale už po druhej noci ak by sa tam kapre zdržovali alebo chodili do tých zón, tak predpokladám, že druhú noc už by som ho chytil. Ak sa to neudialo, tak som prút presunul. A tretí prút, alebo teda posledný prút som mal 3 dní na jednom mieste a 4 na druhom, potom som to presúval ďalej. Takže takto som sa hral. Prvé 2 dni som mal iba 3 sumce, za každým sumca z iného miesta, každý bol z iného miesta, čiže tam som nemenil nič. Keby mi chodili, že iba z jedného nejak masívne, že sa s nimi trápim, tak by som niečo zrušil, niečo zmenil, ale boli iba prvé 2 dni, 3 ryby, takže tie až tak nevyrušovali. Tie chytá každý, tým sa hlavne v lete, že je teplota vody 22 stupňov alebo cez 22, takže oni sú aktívne, je ich tu veľa a jasne, že reagujú na to krmenie od nás, od rybárov. Vravím, nebolo ich až tak veľa, ale je to otrava. Pre nás je to otrava pre kaprárov. Naozaj, keď sa na tam taký závesí, to sú cez 170-82 metre, no oblúdy. Pol hodinu, 3/4 hodinu sa tam s ním trápite, už vás ruky bolia, už chrbát vás bolí, už ste tam proste, on vás aj neregistruje, že ho ťaháte určitú dobu, až potom sa začne nejako podávať, takže je to také, aj to rybára utrápi, zničí, posledné metre úplne zničí, šokovky, ja používam silon, ten je úplne ako strúna, dokrútený z toho prepätia, z toho napíňania dlhodobého. Rovnako montáž, to je zničené háči, to treba to všetko na výmenu, čiže zbytočne to vlastne ruší aj kaprové miesto tým, že tam nie sú medza, aj teda, že udica je vonku v tom najlepšom čase, keďže sú zábery v noci. Ale ako vravím, našťastie mal som iba prvé 2 noci a následne do konca výpravy sa viac sumcov neukázalo. Čiže to bolo v poriadku. Zmena počasia prišla až potom ku koncu týždňa. Vo štvrtok prišiel už prvý vietor, ktorý mal vlastne stúpať a raz hlavne v piatok už od rána, čo mi moc nevyhovovalo, že práve v tomto dni, v piatok som sa sťahoval, čiže som si hovoril, že to by bolo fajn mať montáže vo vode a nie sa presúvať, kedy som sa práve že obával, že kvôli tomu silnému vetru vôbec či bude možný tento presun, tak aj kvôli tomu som stával hneď ráno o 5:00, ešte pri čelovke som balil, nakladal veci do člnov, keďže už okolo 9:00 už to malo byť fakt, že už tie nárazy mali byť také, že som tušil, že to bude problém vôbec sa niekam dostať na čln. Takže už o 8:00 som vyrážal z tohto miesta a do 9:00 bolo to tak na hodinku plavenia, vyše 3 kilometrov. Pomaly už fúčalo, nehovorím, že nie, ale bolo to v pohode, bolo to ešte znesiteľné. Človek sa ani tak nebojí o tie vlny, o tie, že sa tam nejak utopí, prekotí. Skôr o tie veci. Človek má naložené 2 člny, má tam rôzne veci, má tam aj elektroniku, má tam centrálu, chladničku, kadečo, plus tam máš veci, ktoré tiež oblečenie, spáca, ktoré tiež nechceš, aby boli mokré.
tak hlavne je to o tom, že nechceš, aby to mal celé zašplichané, aj keď som to zakryl, prekryješ to nejakou plachtou, zagurtňuješ, ale aj tak dostane sa voda do člna a potom tam veci plávajú v tom, takže tomu som sa chcel vyhnúť. Keď som sem došiel, tak naozaj už ten vietor bol tak vystupňovaný, že chalani, ktorí tu končili, Belgičania, ešte neboli zbalení, však prišiel som veľmi skoro. Miesta sa majú meniť až okolo obeda, takže akože vôbec som ich nenaháňal, ale oni hneď povedali, že na vodu určite nejdú, že do tohto ani nepôjdu, že radšej pracne nosili veci kde si do lesa, že tam, kde si vedia sa dostať autom bližšie, že nejak pôjdu potom auto zobrať. Takže títo hneď viac menej zabalili a na vodu ani nešli. Taký vietor bol celý deň. Takže ja som už rovnako miesta nešiel hľadať, nemalo to význam sa tam trápiť v takých vlnách. Dalo by sa, ale človek pri hľadaní miest potrebuje trošku mať kľudnejšiu hladinu. Následne sa mi to podarilo až večer, tesne pred zotmením sa trošku vietor utišil, tak som išiel hľadať nejaké nové miesta. Išiel som teda spoznať novú oblasť, na ktoré som ešte nikdy nechytal. A áno, podarilo sa mi, vlastne už až do tmy som hľadal už posledné miesta. A 3 udice som umiestnil. 4. nevedel som v tom momente nájsť miesto, už je to OK, už. A bol som tam dlho stále, znovu začal naberať ten vietor na sile, tak si povedal, OK, dnes to bude s 3 prútmi, zajtra ráno, alebo behom dňa nájdeme 4. No a miesta sa mi zdali optimálne, hlavne to prvé, ktoré som našiel, keď som pokladal si, že toto je fakt, že super, to sa mi najviac páčilo, tomu som najviac veril a naozaj od druhej sa toto miesto aj ozvalo, silná jazda, proste neprerušovaný ťah. A myslel som si, že to bude sumec, lebo presne takéto zábery oni robia. Proste to je tank, to sa zoberie, ide, je on schopný vymotať cievku snať. A rovnaký záber som očakával, že to bude asi znovu sumec. No ale keď človek dojde na dríbu, zvyčajne do pár sekúnd zistí, či je to sumec alebo kapor. Sumec robí strašne silné, ostré výpady, prudké, také mykačky. A toto nerobil. To som cítil, že sa tam presne prevaluje kapor, že to je kapor, jasná vec. A ani dlho nebojoval. Viac sme tu boli viac boje s vlnami a s vetrom. Za chvíľku kapor bol na hladine, pekne som sa ho zbádal v čelovke, tak už som vedel, že krásna ryba je. Je to kapor naozaj. Takže som ho pomerne rýchlo zdolal, len som si bolo potrebné nadbehnúť si v tom vetre. Pekná ryba. Nádhery. Každá ryba. Má cenu zlata. Takže teším sa. Hneď prvá noc, nové miesto, hneď to vystrelilo. Vietor ešte, už sa utišil, nie je taký silný, ale verím, že ešte snáď nie je posledný. Takýto krásavec. Opa. No jasné, radosť neuveriteľná. Po týždni to vystrelilo, nové miesto, kde som nikdy nechytal, nové položenie, prvé položenie, bum, tak človek dúfa, že tak snáď nebude posledný, snáď to pôjde. Prehráva si to už do rána, som aj nezaspal, lebo ešte to tam je človek naspäť položiť, čaká, či to ešte vystrelí ešte tú noc, alebo nie. Takže jasné, radosť neuveriteľná. Z takejto ryby človek možno doma už by som to tak s malými emóciami, že rybu peknú odfotil, alebo tak, ale tu na to je úplne čo iné. Úplne iná radosť ryby. Je to tu ťažšie, určite oveľa viacej oproti našim kaprom prerybnenými vodami, ktoré máme na Slovensku. Naozaj, kde sa sypú, v podstate do každej vody sa sypú každoročné násady, kde hlavne tých menších kaprov je všade dostatok, tak to tu nie je. To tu naozaj, to tu vôbec... A tomu treba prispôsobiť aj to krmenie, aj ten spôsob lovu, tu je zase viacej tých sumcov, treba tu chytať trošku inak, no. Aj to krmenie, aj ten lov, nástrahy, je to trošku také... Treba to tomu prispôsobiť proste. Nie sú tu také násady, nie sú tu malé ryby, nie je tu toľko, ale zase sú tu sumce, sú tu liene, treba sa s tým trošku vyhrať, je to niečo iné ako u nás. Jasné, kapor po dlhej dobe, menili sme si miesta, na prvom mieste končili Nemci, pred nimi, že boli tiež teda Nemci a následne aj pred nimi, ktorí im že si povedali navzájom a všetci skončili s nulou, 0 kaprov. Proste sumec, lieň. Takisto tu končili chalani bez kapra. To takto nesie celou prehradou, viac menej celé leto. Je stále august, alebo bol až dnes to, alebo teda až posledné 3 dní, je september, je 4. septembra. Ale
to je to leto. Tu kľudne sa bežne je, že v lete sa proste nechytí 2 mesiace kapor. To je úplne bežné. Takže jasne, potešil som sa, že prišla tá zmena, možno to teraz začne, že už nejaký ten zlom je. Bohužiaľ nie, no. Bohužiaľ následne už som kapra nemal, aj keď som veril tým miestam. V podstate som aj neposúval, až včera som zmenil dve miesta som posunul úplne inde, lebo keďže aj voda padá, aj sa všetko mení sa to trošku, takže treba to prispôsobovať. Nebojte sa, nejdem vám rozprávať o tom, čo mám v člne, mám tam všetko, čo aj vy. Skôr vám chcem ukázať nejaké maličké vychytávky, ktoré používam pri love, ktoré mi trošku uľahčujú lov. Také detailíky. Čo sa týka kotvičky, mám ako každý z vás, čiže žiadny rozdiel. Ja používam túto dážnikovú, či máte pevnú alebo rozkladaciu, to je jedno. Skôr možno také detailíky, že ja som si urobil také maličké doplnky, že mám tu klasickú karabinku, ktorú buď ju mám priamo na kotvičke alebo kúsok nad, som si spravil očko. A slúži mi to na to, keď už mám montáž priamo podobnou, alebo už vidím, že som na šokovke, že už tam nemám moc čo kotvičkovať, tak je to práve na to, že viem tú karabinku pripnúť priamo na silón, na šnúru poslednú, väčšinou už som na šokovke, že viem tam nacvaknúť a pustím to po silóne a následne už viem s tým niečo robiť. Mám to aj druhú vyššie, to je práve tým, že keď je väčšia prekážka, alebo sa kotvička zastaví na montáži, ak tam napríklad ešte máte olovu alebo niečo podobné, si vy viete povoliť silou na niečo s tým manévrovať, ale viete to dať aj do tohto a tým pádom máte ten manévrovací ako keby priestor ešte trošku väčší. Takže to je čo sa týka kotvičky. Áno, ja tam mám ešte háčko plávajúce, keďže stáva sa jasné, v jednej ruke prúd, v druhej ruke ovláda človek motor, kotvička sa motá niekde medzi nohami, čiže stane sa, že vyskočíš z člna, čiže je dobre to mať na plávajúcom háčku, aby zostala na hladine. Takisto tu mám aj odrazky, čiže keď mi vypadne v noci, alebo sa môže stať, určite sa vám to stalo, že ja neviem, už ste boli niekde pri konci, pri kaprovi takmer, hodili ste kotvičku a nebolo treba ani strihať šnúru, že proste sa iba potiahli za šnúru, tá vyskočila a už sa vlastne uvoľnila šnúra a vedeli ste zdolovať. Niekedy to môže byť, že už cítite, že už ste na rybe, ryba už je kdesi a nemusíte sa zdržiavať, motať teraz háčko rýchlo do člna, kotvičku, kľudne háčko vyhodíte z člna, nech si tam pláva a následne po zdolaní kapra si ho nájdete. Čiže to sú také detaily, čo sa týka kotvičky. Naozaj to mi viackrát zachránilo život, že hlavne tá karabinka, hej, že viete si to tam uchytiť, pustiť, čože za mňa úplná blbosť a naozaj vie to pomôcť. Ďalšia taká sranda, vždy nosím v člne háčko, obyčajné háčko, takisto z niekoľkých dôvodov, rovnako mám opatrené odrazkom, kabie, lepšie je, tu mám momentálne červené, lepšie je možno to zelené alebo biele, lepšie je vidno. Takisto po tme, ale nosím ho hlavne preto počas celej doby, nielen na začiatku, keď sa hľadám nové miesto, že si vyhadzujem na určitú dobu, iba že si označím háčkom, ale nosím ho tam celý lov z niekoľkých dôvodov, že či už počas napríklad zdolávania alebo nejakého prieskumu počas rybačky viem nájsť nejaké miesto, takže to vyhodím, to je taký primárny dôvod, ale ďalšie sú tie, že napríklad stávalo sa mi, momentálne sa mi to už nedeje, ale skôr v minulosti, možno ešte keď používate rôzne bojky, tyčovky, stane sa, že sa vám môže kapor zamotať po zábere do tyčovky. Jednoducho, predtým ako ju vyťahnete, hodím si tam háčko, kúsok 1-2 m od tyčovky, v kľude ju vyťahnem, vymotám a keď ma aj odniesie kdesi, nemusím sa trápiť, teraz môžem vyhodiť tyčovku, nemôžem, môžete chytať niekde na hrane, že za hranou už je hlboká voda, nemôžete tam hodiť tyčovku, lebo ju utopíte. Teraz nechcete ju nechať v člne, lebo však zdolávate kapra, bude vás zavaziať, ak je nejaká dlhá. Takže ľahko sa viete na motore cúvnuť si háčku,
tam tú tyčovku naspäť vrátiť a v podstate ju máte na rovnakom mieste, hej, že následne po zdolaní kapra len si zmotáte háčko, prípadne ešte dorovnáte nejaký meter, ak potrebujete. To je taký druhý dôvod. Mne sa často stalo aj to, že som ho využil, preto tu mám aj viac karabiniek dole pri záťaži, že napríklad pri zdolávaní kapra si človek potrebuje kotvičkovať a ak má náhodou šnúry blízko pri sebe, môže sa stať, že vyťahne tú druhú, ktorá môžu byť domotané, neviete, ktorá je ktorá, neviete, ktorú cvaknúť. Kľudne môžete spraviť to, že cvaknete, viete ju uviazať, vlastne o záťaž háčko kľudne vyhodíte a následne ten voľný koniec ľahko dohľadáte. Nemusíte ho následne kotvičkovať alebo podobne. Takisto som to využil nedávno na Kráľovej, mal som vývažku 700 metrov. Jasné, išiel som vyťahovať, po 100 metrov mi proste išla šnúra, ešte to bol na tenkej šnúre, išla mi niekde cez prekážku, mykol som, jasné, strelilo to mušlička. Zrovna tam boli hlboké jamy, bol problém vykotvičkovať to, tak som bol nútený ísť až vlastne takmer k bojke, kde som už mal pličiu vodu, tam som vykotvičkoval. No lenže teraz, aby som nemusel ručkovať a vrácať sa na ten koniec otrhnutý, urobil som jednoducho to, že pri montáži, pár metrov od montáže som to vykotvičkoval. Áno, šokovku som tam nechal vo vode, strihol som ju, uviazal som ohačko a pustil dole. Čiže od montáže celá šokovka bola naviazaná na hačku a ten voľný koniec som si namotal do navijaku a následne iba navijakom stiahol, vrátil som sa naspäť k brehu a potom už len naspäť k hačku a doviazal som. Čiže nemusel som to pracne následne kotvičkovať a hľadať. Čiže už som to mal na hačku uviazané a vedel som si to jednoducho. Čiže je tam viacej takýchto dôvodov. Veľmi také praktické, že vždy to potrebujem v člne mať. Taká ďalšia vec, áno, sak. Možno nie každý nosí sak v člne. Ja ho tam mám stále, keďže väčšinou chytám sám. A pri zdolaní kapra okamžite sak mám otvorený v podložke v člne. Okamžite vyklopím kapra z podberáka do saku, zavriem a hneď smierim na breh. A ako vravím, keďže som na rybách väčšinou sám, techniku na fotenie musím si pripraviť, chvíľu to trvá, mám to skryté, nemám to niekde len tak rozložené. Takže hneď, ak prichádzam k brehu, okamžite hneď kapra vykladám rovno už do vody, čiže aby trávil čo najmenej času na brehu, na vzduchu. Že okamžite ho položím do vody, medzi tým ešte len kotvím čln, idem von a tých 5-10 minút, kým si pripravím techniku na fotenie, váhu, podobné veci, tak kapor je už pohodlne. Nemusím sa zdržiavať, že teraz prídem na breh, teraz utekám čo skôr, sák, váhu, idem ho hneď vážiť, idem hneď fotiť alebo čo, tak to je tam a už tých 5 minút tam v pohode zvládne a určite mu je tam lepšie, keď je tam 5 minút, ako by mal byť tých 5 alebo 10 minút na suchu, kým ja tam budem niečo hľadať čo skôr. Takže to sú také veci, ktoré mi trošku uľahčujú lov. Sú také detailíky, ale práve často tie detailíky rozhodujú. Hej, aj pri tom kotvičkovaní. Poviete, nevykotvičkoval som, nič sa nedieje, ale práve to sú možno tie ryby, ktoré sú tie rozdielové. Hej. Vy za rybačku poviem, nevykotvičkujete 2 ryby alebo stratíte, otrhnete a možno toto boli tie ryby, ktoré by tú rybačku úplne otočili o 180 stupňov a bola by z toho jedna z najúspešnejších rybačiek. Čiže preto treba na to dbať, pokúšať sa naozaj každú rybu, keď už zaberie ju zdolať. Aj v tom kotvičkovaní už, áno, ono sa v tom dá zdokonaliť, ak to používate takmer pri každom love. Už som to aj spomínal, ja dokážem väčšinu, fakt 99% montáží vykotvičkovať. Aj keď tam už ryba nie je, dám si tú námahu dokonca, niekde to tam musí byť, hej. Pokiaľ to naozaj necviklo niekde posledné metre, že s tým ryba ušla preč, dobre, to už sa dohľadať nedá väčšinou, ale pokiaľ tam ryba zostane niekde zamotaná, že stále viem, že niečo tam ešte mám, ono sa to stále dá, veľa krát sa to dá dokotvičkovať, minimálne do náväzca alebo po záväzku na olovo, keď už viete, že už tam pravdepodobne ryba nie je, že už iba háčik
v koreni alebo niečo, že už vidíte, že sa to nehýbe, tak už človek je taký spokojnejší, ale aj to sa ešte koľkokrát dá. Buď sa háčik zlomí alebo otvorí a vyrvete to. Pokiaľ máte dobre nastavenú, že teda silný náväzec, čo ja používam 45 librový s oceľovým lánkom, takisto posledné metre ja používam vlasec, aspoň 20 metrov, lepšie mi to prúži pri zdolávaní, plus lepšie to chráni rybu, nereže to chvosty, nereže to plutvy, ten hrubý vlasec 60 a viac, takže to udrží. To, keď zapriem, to väčšinou skôr sa háčik povolí najskôr, lebo to je tak pevne nastavené, že tam nemá moc čo povoliť. Najskôr sa háčik otvorí alebo zlomí podľa toho, ktorý používam. Čo sa týka nejakého vybavenia, nemal som s ničím problém, nejaký výrazný. Všetko viac menej fungovalo, aj keď človek áno, je na to pripravený, že som tu sám 2 týždne, treba počítať, že sa môže niečo pokaziť, niečo sa môže, tak tomu aj tak sa prispôsobuje. Hlavne také najnevyhnutnejšie veci nálov zdvojuje, alebo teda zdvojujem si veci, že minimálne tie 2 elektromotory mám, keby jeden náhodou, 2 baterky, keby tá jedna náhodou strelí. Aj tu jednu mám pripojenú na chladničku, ale keby náhodou strelí, no tak chladničku odpojím a radšej nech je v člne. A nech je využitá nálov. Takisto sonár je dobré mať tu napríklad, keď strelí sonár, niečo kábel sa sekne alebo čo, tak moc si nezachytáte. A rovnako alebo nejaké menšie veci ako podberák, takisto, ak vám náhodou vypadne v člne, na člne niekde nevšimnete si alebo odplaví vo vlnách, no tak naháňať potom kapra bez podberáka, keď konečne príde, nechcete. No, takže treba si na to tak trošku nejak si to tak už spriadať v hlave, že čo sa môže stať, aj trošku tak a hlavne eliminovať. Jasne, nedá sa všetko zdvojiť, všetko, ale také najnevyhnutnejšie, aby sa to riziko proste čo najviac znížilo. Jediný problém, čo som mal, drobnosť. Namotal som si nejaké háčko do vrtule, takže aj na to treba byť trošku pripravený, že mať nejaké náradie, mať nejaký kľúč, nejaký šrobovák, krížové plochy, nejaké kombinačky, aby človek si takúto srandu vedel poradiť. Možno ešte jedna, že sa mi vybil, alebo úplne sa mi podbila baterka na sonare. Už má akože aj právo, má myslím, že 7 rokov, takže ja používam baterku zvlášť. A úplne, keď som ju napojil na nabíjačku, ukázala už neviem, myslím, že pod 10 V a nabíjačka už vyhlasila, že ani nechce nabíjať, že je proste ako poškodené, ju vyhodnotilo. Ale ešte sa nejaký taký inžinier vo mne ozval, že veď by sa teoreticky možno dalo, tak som iba štartovacími káblami prepojil veľkú baterku z člna z plus na minus. A iba čisto týmto iba káblami pretiekla nejaká energia do tejto malej batérie, vyskočil na nejaký 11 V a následne už nabíjačka už vedela nabíjať, už akceptovalo, takže to sú také srandičky. No ale to je len také na ukážku, že človek možno aj s takýmito srandami sa môže stretnúť a treba sa vedieť prispôsobiť, sa vedieť trošku vynájsť. Inak neboli žiadne problémy. Samozrejme, voda úžasná, kľudne by som zostal ešte ďalší týždeň. Je to super byť takto dlho v prírode sám, človek to tak má navnímané už každým dňom, už si to dáva dokopy to puzzle, že áno, tam fungovalo niečo, respektíve nefungovalo, čo fungovalo tu, odkiaľ prišiel kapor, kedy, v akom období, kde, tak už si to trošku dáva dokopy, že ako možno tie veci fungujú, alebo a následne s predchádzajúcimi rokmi to kombinuje. A to je to, čo sa mi páči. To už dneska trošku vypadáva. A presne, aj tomu rozumiem. To je presne to, čo sa ešte stále rieši, aj keď mám pocit, že čím ďalej menej, ale keď tí oldschooloví rybári, tí starí riešia prepaľovanie miest a tí mladí dneska točia všade videá, všetko sa propaguje. Ja tomu rozumiem aj jednej strane, rozumiem aj druhej strane. Tým, že zažil som aj ja to spoznávanie miest a tie začiatky, kedy neboli žiadne sociálne siete, nič sa nevešalo, maximálne sa zverejnila fotka po rybačke, odfotili sme sa schválne bez pozadia, niekde v tráve, napísalo sa len neurčito, kde to bolo chytené. Rozumiem a rozumiem aj prečo, lebo každý si tým musel prejsť sám, každý spoznával tú vodu roky to trvalo.
ja som to sám hovoril, že spoznať vodu takú nejakú veľkú, to trvá aspoň 2-3 roky, aby si naozaj už cieľene tam vedel si dobre sadnúť a cieľene chytať ryby. Prvý rok ideš na jar, v lete, na jeseň, možno 2-krát na jar, 2-krát na jeseň. Niečo ti funguje, niečo nefunguje. Druhý rok to ideš zopakovať a teraz už to vyhodnocuješ. Aha, minulý rok mi to fungovalo, tento rok nefunguje. Naopak, toto mi fungovalo aj minulý rok, aj tento rok. Tak už zistíš, aha, to by asi mohlo byť. Tretí rok znovu. Môže to byť úplne inak druhý rok, ale tretí rok sa ti to už znovu potvrdí. A práve týmto to trvá roky. Preto rozumiem tým, ktorí na to takto prichádzali roky, na tie veci, že teraz to niekto len tak hodí na internet a že sa to zverejňuje. No. Ale bohužiaľ, no, taká je doba, také to je. Dnes naozaj to, či berú ryby na Šíráve, na Kráľove, kdekoľvek, stačí si to zapnúť, ja neviem, sociálne siete a okamžite vidíte. Ľudia online hneď pridávajú a vy v podstate online vidíte, kde chytá, kto chytá. A preto keď niekto príde na novú vodu, takýto v podstate povieme, že nováčik prvýkrát na novú vodu, on vie behom chvíle toľko informácií nasať, ktoré my sme v začiatkoch zisťovali roky. On to dneska vie behom chvíle. Že pozrie si, však tu chodia, tam chytajú, buď mu to priamo povedia, alebo to z videa má načítané, alebo z fotiek to vidí, v ktorých zónach sa chytajú ryby. Tak jasné, že on si to až tak neváži to miesto, on nevidí dôvod, prečo by to mal chrániť, prečo by to mal hájiť. On na to neprichádzal roky, takže presne rozumiem aj jednej strane, rozumiem aj druhej strane. No. To už je taký konflikt, že tak to je. No. A práve to mne sa páčilo tá stará doba a páči sa mi to aj tu, že tu je to stále o tom spoznávaní. Aj tu rezervujete si to miesto, ale zase si možno na rok si rezervujem miesto, kde som nikdy predtým nebol a znovu v podstate začínaš nie úplne od znova, čak nejaké tie pravidlá fungujú splošne na tej vode, ale zase sú tam iné hĺbky, tam budú korene, budú zeliny do nejakej vzdialenosti, tu sú do inej. A zase už tam úplne iné veci fungujú, zase sú tam úplne iné oblasti, iné zóny, keďže tie miesta sú kilometre od seba, sú to častokrát solo miesta, aj tu nemám rybára vpravo, vľavo, nikde ani nohu, takže človek je tu, jednak áno, má miesto, je to super, ale je odkazaný sám na seba, čiže musíš na to myslieť. Ako vravím, zajtra končím, plavím sa do prístavu. Verím, že teda auto bude v poriadku. Týždeň som ho nevidel. Bol som sa, keď som končil na prvom mieste, mal som chvíľu čas, tak som sa prešiel. Je to asi tak 2,5 km odtiaľ, to 3-5 na pešo, tak som išiel sa prejsť, keď som ešte nechytal. Po prvom týždni bolo OK, uvidíme, či druhý, lebo posledné roky sa tu dosť rozmohli krádeže, že aj sa auta vykradali, ale hlavne ešte možno čo je také horšie, že sa vykradali priamo rybári, hlavne teda z člnov sa vyberali veci a dobre zlodeji vedia, čo je drahé, čiže vyberali sa baterky, sonary, motory. Kľudne vedeli zanúť niekoľko miest, obísť takto a vybrať člny, obzvlášť keď bolo v noci búrka, dáš, keď vedeli, že všetci sú zalezení a ich nebude počuť, že chodia po brehu. Takže treba si na to dávať pozor aj tu. No, sú už dnes rôzne zabezpečovacie veci, už sú pohybové čidlá, kamery, máte už kadečo. Takže rovnako ja niečo používam, nechcem nejak prezrázať, ale každý sa už vie zabezpečiť. Treba byť obozretný, to je normálna vec. Je to aj u nás, je to aj tu, je to všade, takže netreba sa nad tým nejako pozastavovať. Môže sa to stať, dúfate, že sa to nestane. A keby sa aj stalo, nie sú to miliónové škody, nejde o život, no tak dobre. Je to riziko, ktoré podstupujete, nemyslím si, že to je až také vysoké riziko, že sa bez toho nedá. Pravím, voda pekná, ale je náročná. Tá náročnosť sa tu stupňuje hlavne tým, že
že sú tu obmedzené miesta na tie rezervácie, si zarezervovate miesto rok dopredu. Áno, chytá sa aj to, že chytá sa len do konca októbra, určite by tu bol dobrý aj november, december, ale bohužiaľ už na konci októbra sa tie nočné miesta končia. Tým pádom sa tých pár dobrých termínov míňa veľmi rýchlo na sedieť. To robí vlastne náročnú túto vodu, nie hlavne, ale aj tú náročnosť ťažuje, že iné by to bolo, keby je to voľná voda, že prídem sem kedy ja chcem, kedy uznám, podľa počasia, podľa stavu vody, sadnem si na tú časť, kde ja chcem, na veternú stranu alebo za veternú, alebo kde uznám, kedykoľvek sa viem presunúť po 3-4 dňoch, lebo niečo sa zmenilo, no tak to tu nie je možné. Ale to je možno cesta do budúcna, možno sú tu aj voľné vody, kde toto je možné. Áno, sú aj síce aj tam obmedzenia, určité zóny sú uzavreté, sú iba niektoré nočné a tak ďalej. Ale nie ste úplne viazaní, že iba na jedno miesto. Že iba na jedno miesto nočné nemôžete sa posunúť. Takže aj to je možno taká cesta do budúcna, že dá sa ísť aj ďalej. Na iné vody. Aj keď je to lákavé, jasne, je to tu lákavé. Keď to vidíte, ako sa tu striedajú, proste tu nie sú zlí rybári. A vidíte tie partie, striedajú sa bez kapra, tak jasné, že chcete byť ten, ktorý tam toho kapra trafí a viete hlavne to, že tu sú ryby, ktoré nie všade inde plávajú. Ryby cez 40 kg, každoročne sa nejaká chytí, takže chcete tu byť určite. No. A presne o tom to je aj o tých informáciách, že každý je tak trošku na tie informácie skúpi aj tu, no, ale rozumiem tomu, je to veľmi náročné, máš jeden termín, máš jednu šancu za rok, možno dve, ak máš 2 termíny, zase celý rok na to čakáš, tie informácie sa tu veľmi pomaly naberajú, veľmi pomaly sa pribúdajú, tak jasné, že každý si ich tak viacej stráži, nie je to voľné. Takisto tie informácie sú roztrúsené po celej Európe. Je to iné, keď to je v jednej krajine, kde každého pozná, ako na Slovensku, kde si každý o všetko povie, ako tu, že niečo vie Belgičan, niečo Holandia, niečo Nemec, no áno, však dneska sa rozprávame krížom krážom, ale tie informácie sú takto roztrúsené. Francúzi nepovedia vôbec nič, tí neradi s nami komunikujú, rozumiem, sú doma, chodíme sem cudzí rybári, obsadzujeme miesta, úplne to akože akceptujem, to mi je úplne jasné, že sa im to nie až tak páči, ako nerobia nám zle, ani nie, nehovorím, ale no, tak tolerujú nás, že, ale určite sa nám nebudú chváliť a rozprávať nám, ako chytať a kde chytať a čo robiť. To nie je. Takže aj toto je tá náročnosť a tie spôsoby, ktoré ma sem ťahajú. Keď aj niekto povie, že či sa mi to sem oplatí na 2 týždne a chytíš rybu, alebo možno ani nechytíš. Ja som aj za tú jednu vďačný, že cieľ sa podaril. Môj cieľ bol, že mať slušného kapra, pekného kapra, odfotiť sa. To sa podarilo. Jasné, že človek by chcel viac, chcel by väčšieho. Áno, však nevravím, že nie. Ale to je ďalšia motivácia do ďalších rokov. O tom to je. Opäť viem zase niečo viacej. Ja som to vždy hovoril aj na našich vodách, že mňa viac dokázalo naučiť, keď som nechytil rybu, ako chytil. Lebo práve to nechytenie, práve pri tom nechytení človek viac nad tým premýšľa. Že nechytil som, ale prečo? Minulo som tu chytil a teraz nie. A to, keď náhodou si niekde sadneš naslepo, chytíš, tak z toho možno častokrát nie si úplne, nedostaneš nejaké nové informácie. Práve to nechytenie viac nad tým premýšľa, že prečo som nechytil a čo som mohol spraviť inak a keď to chytíš, alebo ryby berú, tak je to jednoduché. Vtedy na ničím nerozmýšľaš, vtedy to neriešiš. Takže práve to sa mi na tom páči, no, že je to tu stále plné otáznikov. Stále voda, ktorá stále niečo skrýva. Voda je vysoko stále, je nižšie ako minulý rok. Minulý rok bola naozaj úplne extrémne vysoko v lete. Oni to začínajú odpúšťať na neskôr, takže aj to je vec, ktorá aj preto sa v lete ťažšie chytá, že tie ryby sú kade, to sú veľké zóny, kde sa vôbec nechytá, plítke, zarastené zeliny, oni sú v tých zelinách, brehy sú plné slimákov, takže oni budú tam a v podstate až keď tá voda odtiaľ padne, keď už padne fakt na výšku niekde 2-3 metre, že tie pličiny už vyschnú alebo už je tam fakt, že málo vody, pol metra, meter, tak až vtedy tie kapre už odtiaľ odchádzajú, dostávajú sa do tých centrálnejších zón, že už sú zase o niečo lepšie, chytateľnejšie alebo ľahšie chytateľnejšie, že nie sú už úplne vyhnané v zelinách. Aj tá voda ide, áno, samozrejme každým mesiacom, každým dňom dole nižšie a aj sa pripravujú na zimu.
takže tá šanca sa neskôr zvyšuje. No ale to vedia všetci a vravím, tie termíny veľmi rýchlo sa míňajú a ja z každého roka mám pocit, že dostávam horší a horší termín, že chodím skôr a skôr. Kedy som chodil v septembri, teraz už v auguste, že už ani ten september už sa mi nedarí rezervovať, takže je to tak. Posledná noc predo mnou, takže stále tomu verím, všetko robím na 100%. To robím aj doma, ale tu na tomu dávam ešte ako keby taký o 1% viac, že fakt chcem, aby všetko bolo dobre položené, keď sa mi niečo nezdá, okamžite hneď to mením, hneď háčik, keď len náznakom sa mi nezdá, okamžite ho mením. Hej, prevážam každý deň. Radšej chcem mať istotu, že je to dobre položené, že sa tam niečo nezmenilo. Občas vidím, že je od raka gula okúsaná, takže chcem to mať istotu, že je všetko v poriadku, je všetko OK. Čo sa týka aj krmenia, nič závratné. Peťo na posledný deň pred odchodom som bol u Šumiho, nabalil mi 50 kg, mal som ešte nejakých 15 kg svojich tu u seba, čo som mal. Ešte sme sa tak smiali, že bodaj by som to celé skrmil, že by tak brali ryby, no tak to sa neudialo. Ako to som aj predpokladal, ale myslím, že polovicu som skrmil. Tu skrmíte, či berú, či neberú. Jednoducho ste 2 týždne, prevážate 4 udice, niečo tam hodiť musíte, pol kilo na udicu, hej, každý deň, keď sa preváža, no takže tam to ide, nejaké kila tam zostanú. Aj keď zábery nie sú, takže tam som problém nevidel. Ja chytám solo, 24, čiže tým pádom ma neotravovali ani nejaké iné ryby, hej. Ako aj tu chalani končili a spomínali, že mali, už ani nespomínam si, 20 lieňov alebo nejaké také dvojciferné číslo lieňov, čo ešte som sa smial, že ja som nikdy tu lieňa nechytil a možno je to práve tým, že chytám na také väčšie nástrahy, hej, že nechytám nejaké drobné a nejaké plávačky a takéto veci. Ale vlastne túto noc som, neviem, možno tým, že som to pripomenul, som nakoniec chytil prvého lieňa odtiaľto. Tak som sa zasmial, že teraz som ho spomínal a už je tu. To bol jediný nočný záber tejto noci, ale vlastne prvý lieň za tie roky. Vôbec som tu na ne nemal šťastie, alebo teda očividne ma nejako obchádzali. Mne sa opäť celkom rozfúkalo, ale sú to také chvíľkové vetry, ono skôr príde nejaký dážď, nejaký frontík, nejaká búrka, fúkne silnejšie 2-3 hodinky, potom sa to ustáli, čiže nie sú to také nejaké trvalé vetry, ktoré by to tu nejak významne rozhýbali. Tak to je, no je leto, stále sa to tak berie, že tieto letné výpravy sú také. Tak poďme to zakončiť. Tak včera som už uzatváral výpravu, hovoril som si, že čaká ma posledná noc, teda uvidíme, či nejaký záber ešte príde. Nakoniec prišiel, bolo to nad ránom. Ešte jedna udica, vlastne, to bola udica, ktorú som neprevážal večer, nechal som ju tam, hovorím si, nechám ju 2 dní, tam bol ten lieň minulú noc, tak od tej noci som ju nechal. Takže po 24 hodinách tam prišiel záber, tentokrát od kapra, je trošku menší ako ten prvý, okolo 16 kg, ale pekná rozlúčka. Už balím, už mám veci pripravené, takmer na odjazd. Každú chvíľu sa tu objavia asi noví rybári na striedanie. Takže pekná rozlúčka s touto 2-týždňovou výpravou. Teším sa, jasne.